ktoré v nedeľu skončilo. Hovoríme o 9. ročníku oblastnej ligy v sálovom futbale. Na samé poludnie sme sa objektívom kamery pozreli na posledný zápas druhej ligy. V žltočiernych dresoch hral celok GVPB so zelenými, teda s Borussiou. Rezerva GVP, Gáľ, Rusnák, Paľo, Peter Černega, Korba, Bačovčín, Matuščák prešla súťažou bez jedinej prehry či remízy. Aj v tomto zápase začali GVPáci hrať naplno. Čiperný Paľo vyšachoval obranu súpera a dal úvodný gól. Prekrásnou strelou z otočky kontroloval Beblo z Borussie. Potom sa strelecky predviedol Černega, po ňom opäť Paľo a bolo vlastne rozhodnuté. Ale ešte nebol koniec. Do prestávky pribudlo ešte 5 gólov v sieti Borussie, na ktoré táto reagovala už len gólom Rehuša. Po prestávke sa opäť zasveli Rusnák, Černega a Paľo a jednoznačne dali na vedomie, že GVP je aj v rezerve výborný. Veď pozrime sa na 2 góly Paľa, Rusnáka z doražky či parádu Černegu. GVP zvíťazil nakoniec 16-2. V druhej lige teda zvíťazil GVP Bčko pred Pneumatikom a Šarišom 12. Najlepším hráčom bol Rusnák, strelcom Černega, brankárom Mesiarčík z celku Kameňolomu. V prvej lige bol víťaz, teda Ačko GVP, známy už pred posledným kolom. My sme ho, rovnako ako niektoré ďalšie celky, na obrazovke uviedli v predchádzajúcich reláciách. V nedeľu si zmerali sily hráči BM Humene, ktorí ešte mohli zaujať druhú priečku s mužstvom Daní. Tento zápas sme natáčali a fragmenty uvádzame. BM, teda Demko, Midla, Zub, Pirošťák, Micikáš, Macko, Ďurian, Sima, Anton a Sima Martin bojovali vehementne. Strelecky sa darilo Martinovi Simovi. Vďaka nemu jeho celok viedol po prvom polčase 5-0. V druhom sa hra viac vyrovnala a konečný výsledok 6-3 nakoniec stačil mužom BM len na 3. miesto. Súperi z mužstva Bar Hell totiž nezaváhali a striebornú priečku si nedali vziať. Najlepším strelcom prvej ligy bol Kohút, hráčom nazad a brankárom Lazor z mužstva Bar Hell. V budúcom ročníku v tejto populárnej súťaži zrejme dojde k niektorým zmenám. Zrejme to budú zmeny k ďalšiemu zatraktívneniu tohto súťaženia. Väčšina hráčov z tohto turnaja